Dobrý deň, vítajte v téme. Všetko je dohodnuté. Robertovi Ficovi už nič nebráni, aby sa štvrtýkrát stal premiérom. Peter Pellegrini bude takmer s istotou novým predsedom parlamentu. Krajinu bude viesť nová trojkoalícia. Lídri strán Smeru, Hlasu a SNS sa totiž dohodli a podpísali memorandum o spolupráci. Smer okrem predsedu vlády obsadí 6 ministerstiev, Hlas 7 a predsedu parlamentu. SNS 3, z toho jedno bude nové ministerstvo, ktoré vznikne od januára, pravdepodobne ministerstvo cestovného ruchu a športu. Nová vláda chce zvyšovať životnú úroveň a v zahraničnej politike chcú garantovať naše členstvo v EÚ a v NATO. Peter Pellegrini sľubuje vyšší hospodársky rast a zároveň zachovanie sociálneho štandardu. Robert Fico povedal, že ideme do pekla, ale urobí všetko preto, aby sme to zvládli. Chce sa sústrediť aj na riešenie migrácie a odmieta rodové ideológie. Opozíciu novej vláde v parlamente bude robiť Progresívne Slovensko, Olano, Saska a KDH. Kým z Olano do vlády nepočítala ani jedna, ani druhá strana, Michal Šimečka sa snažil získať do štvorkoalície Petra Pellegriniho. Jeho strana Hlas napokon ale ponuku progresívcov jednomyselne zamietla. O tom, či ponuka nebola dostatočne veľkorysá, alebo či prekážkou pre vznik štvorkoalície bol postoj KDH, sa teraz v téme porozprávam v dueli KDH a Progresívne Slovensko s Jozefom Hajkom a Michalom Trubanom. Páni, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My sme radi, že ste naše pozvanie prijali. Tak, poďme in medias res rovno na to. Aktuálnou informáciou je podpis memoranda približne spred hodinky a pol. Všetko je teda jasné, novú vládu bude tvoriť Smer, SNS a Hlas. Tak vaše prvé reakcie na to, nech sa páči, pán Truban. Tak podľa mňa ono to bolo celkom jednoduché. Aj všetci sme hovorili, že tá pravdepodobnosť, že takáto vláda vznikne, je veľmi veľká. Napriek tomu my sme sa snažili spraviť všetko preto, aby nevznikla. Dali sme Petrovi Pellegrinimu naozaj veľkorysú ponuku. Dovolím si povedať v niečom aj oveľa lepšiu, ako má priamo teraz zo Smere. Ale takže konkrétne on si to vybral. V čom? Tak on dostal tú ponuku, mohol byť, vedeli sme sa baviť aj o tom, že by mohol byť predsedom tej vlády a podobne. Ale lebo teraz má ešte k tomu 7 ministerstiev, čiže predseda vlády a 7 ministerstiev? Áno, ale vôbec to nebolo, myslím si, že tá ponuka je naozaj že vyrovnaná, bola naozaj že veľkorysá, mohol si vybrať. A on sa pomerne rýchlo sa rozhodol, aj v Hlase sa pomerne rýchlo rozhodli, že idú pokračovať ďalej len so Smerom. Takže tam podľa mňa zvíťazila tá ich minulosť, ich vzťahy a už to bola zo pár dní iba taká hra na to a skončilo to tak, ako všetci si mysleli, že skončí. Napriek tomu podľa mňa bolo dôležité sa pokúsiť spraviť všetko preto, aby tu vláda Roberta Fica nebola, pretože to bude naozaj ťažké pre Slovensko. Ja sa ešte tu pri tom zastavím pri tej veľkorysosti tej ponuky, lebo pravdepodobne tam sa to všetko začína a podľa dnešného vývoja aj končí. Pri tej veľkorysej ponuke bolo v hre ministerstvo vnútra pre Pellegriniho? My sme hovorili, že to je dôležitá vec práve preto, aby ľudia videli, že spravodlivosť na Slovensku bude ďalej pokračovať a podobne, že aj pre nás je to dôležitá vec. A my sme dávali náznaky, alebo sme hovorili o tom, že nemusí to mať Progresívne Slovensko, ale nechceli sme, aby to mal Hlas, aby keď vznikne nejaká takáto koalícia, aby nebolo žiadne podozrenie, že kauzy sa tu budú zamietať pod koberec a podobne. Čiže vnútro ste im neponúkali? Vnútro sme im priamo neponúkali a podľa mňa to ani nie, pokiaľ tá dohoda alebo niečo mala padať na vnútre. A na tom, že či sa bude niečo vyšetrovať alebo sa nebude vyšetrovať, tak to podľa mňa ani nebolo dobré, aby to mali. Žiadal Pellegrini vnútro pre svoju stranu? Také náznaky boli potom v nejakých rokovaniach, ale hovorím, že k tým rokovaniam poriadnym ani nedošlo. Najskôr boli nejaké také parciálne, kde sa rozprávali predsedovia s predsedami a potom sa pomerne rýchlo v Hlase rozhodli. Si myslím, že bude im lepšie asi so Smerom. Budeme sa ešte o tom baviť ďalej. Pán Hajko, vaša reakcia na vznik novej koalície? Tak poviem to tak, že nie len na európske pomery alebo unijné pomery, ale aj na slovenské pomery prišla tá dohoda veľmi rýchlo. Je to skutočne pár dní po voľbách. Takže z toho môžeme usudzovať, že tie strany, ktoré vlastne idú do tej vlády, tie dve najsilnejšie strany, tak uvažovali asi od začiatku, že to takto bude vyzerať na Slovensku. A možno keby sme sa dostali ešte do hĺbšej histórie, keď vznikla strana Smer, možno tie úvahy už boli tam, že to bola určitá taktika. My sme samozrejme, že sa snažili o to, aby sa Smer nedostal do vlády. My sme to dokonca mali aj v uzneseniach našich celoštátnych inštitúcií, celoštátnej rady. My sme pred voľbami hovorili, že nepôjdeme do vlády, kde bude Robert Fico. Aj sme to zopakovali a
Urobili sme všetko preto, aby takáto vláda nevznikla. Žiaľ, nepodarilo sa to. Čo ste konkrétne preto robili? My sme začali rokovania s druhou najsilnejšou stranou, ktorej reprezentant tu sedí, takže my sme boli ochotní rokovať. Ako určite viete, tak sú tam určité hodnotové rozpory. Aj v programe by sme našli dosť veľké rozdiely. Ale my aj za cenu kompromisov s tým, že neprekročíme naše červené čiary, ktoré boli definované, tak sme boli ochotní do takej vlády ísť, pretože pre nás bolo bytostne dôležité, aby tu nenastal návrat do čias spred 4 alebo dokonca 8 rokov. Kde ste boli ochotní prerušiť tie červené čiary, pretože ak by vznikla poťažmo štvorkoalícia, tak naozaj tam boli vážne, zásadné, nielen politické, ale samozrejme aj ideové rozdiely v pohľade na spoločnosť a tak ďalej. Ja len poviem, čo sa týka programu Progresívneho Slovenska. Vy píšete stále na stránke Slovensko 30 rokov úplne prehliada, ignoruje práva queer ľudí. Páry rovnakého pohľavia, ich rodiny právne neexistujú, čo ich vystavuje nespravodlivosti a chýbajúcemu pocitu bezpečia. Takisto píšete ďalej. Zavedieme preto moderný spôsob, čo sa týka financovania cirkví, cez špeciálny daňový režim, vďaka ktorému bude financovanie zabezpečené jej členmi, členkami, sympatizantmi, nezávisle od štátu. Toto hovoria gestor a gestorka hnutia pre dané otázky členovia predsedníctva Zora Jabrová, člen predsedníctva Ondrej Prostredník. To je od vás. Čo sa týka KDH, hneď prvé riadky, ak nie druhá alebo tretia veta. Chránime rodinu a manželstvo ako prirodzený zväzok muža a ženy. Manželstvo muža a ženy je nezameniteľné, nenahraditeľné, preto si vyžaduje osobitnú úctu a ochranu. Ako ste tuto chceli nejakým spôsobom spolu fungovať? Dávam priestor, pán Truban, toto ma zaujíma, pán Hajko. Tak tieto hodnoty, ktoré ste prečítali z nášho programu, KDH uznáva už 30 rokov. Berieme do úvahy, že sú tu strany, ktoré vyznávajú iný pohľad na tieto veci, ale môžem povedať, že našou červenou čiarou, ktorú sme jasne definovali, bolo, že nepôjdeme do vlády, ktorá uzná registrované partnerstva na úrovni manželstiev. A my sme pri tých rokovaniach s Progresívnym Slovenskom videli, že naši partneri dokážu v tejto základnej otázke cúvnuť. Takže my sme nešli nejako ďaleko, však je pár dní po voľbách pochopiteľne. Aj keby sme sa dostali do ďalších rokovaní, že tú vládu skutočne ideme zostaviť, tak idem najskôr spraviť jej program a nie rokovať o ministerstva. Rozumiem. Čiže na tomto ste to chceli stavať, pán Truban? Takto ste na toto pristúpili? Že by ste túto tému neotvorili? Ja sa vrátim ešte k tomu, že súhlasím, čo pán Hajko rozprával o tom, že obidve strany, aj KDH, bolo ochotné rokovať s Progresívnym Slovenskom. Myslím si, že tie rokovania boli veľmi pozitívne. Dokonca bola aj ponuka pre Petra Pellegriniho na takom trojstretnutí, kde by bolo Progresívne Slovensko, KDH aj Peter Pellegrini. K takému stretnutiu nedošlo? Nedošlo, pretože oni už boli rozhodnutí a na schvál Peter Pellegrini na to nereagoval. Preto aj tie všetky veci o tom, že tu by sa konzervatívci a progresívci nejako hádali a nedokázali dohodnúť, boli skôr výhovorky. Dobre. Chcem sa ale spýtať preto, lebo dostali ste relatívne silný mandát od ľudí a ľudia očakávajú samozrejme, že aj vodcovia sa k tomu potom postavia nejakým spôsobom naozaj profesionálne a politicky. Otázka je, prečo potom, keď ste chceli prísť za Petrom Pellegrinim, prečo neprišla jedna ucelená ponuka? Napríklad, prečo ste si nezavolali na stretnutie predsedu KDH, predsedu SAS? Nedali ste spoločne nejakú ponuku, s ktorou by ste prišli za Petrom Pellegrinim? Lebo to by bolo politicky relevantné. Hovorím, že takéto ponuky boli na stole aj pre Petra Pellegriniho. Že by ste sa traja stretli pre neho? Nestretli sme sa, ale boli normálne ponuky, že môže k takémuto stretnutiu dojsť. Čiže všetky tie jeho veci, ktoré rozpráva o tom, že tá koalícia by bola nestabilná, že sa spolu hádali už tedy, sú v podstate výhovorky iba. A on sa už dávno predtým rozhodol. Ako aj pán Hajko potvrdil, tie rokovania naše boli konštruktívne. Aj keď sme nešli úplne do detailov ešte takýchto programových, ale obidve strany tam ukazovali jasnú chuť dohodnúť sa a zabrániť tomu, aby tu vznikla vláda Roberta Fica. A Peter Pellegrini si vybral sám. S Richardom Sulikom ste sedeli takisto? Áno, určite. My sme uznávali pochopiteľne, že je tu Progresívne Slovensko, ktoré zišlo ako číslo 2 z parlamentných volieb. To znamená, hoci teda nebol predseda Progresívneho Slovenska menovaný prezidentkou, ale brali sme Progresívne Slovensko ako toho, čo má viesť tie rokovania dvojstranné. Takže my sme to aj tak vnímali, že tak sme rokovali s Progresívnym Slovenskom a boli tam aj nejaké kontakty s Hlasom samozrejme na úrovni predsedov.
A čo sa týka slobody a solidarity, keďže považujeme Progresívne Slovensko a Slobodu a solidaritu za pomerne príbuzné strany, tak sme to nechávali na nich. Keby prišlo k takémuto momentu, tak dokážeme sa stretnúť. Len bolo treba vykonať ešte viacero krokov. My sme spomenuli len hodnotové otázky. Samozrejme, že by tam boli otázky, ktoré sa týkajú aj iných tém, ako ja neviem, je Európska únia alebo environmentálna politika, kde nemáme totožné názory. Ale hovorím, o tom by sa rokovalo a ak by sme pristúpili k nejakým deklaráciám, že mne zostávať vládu, tak by sme v tom zase museli mať jasno. Áno, ja som sa len pýtal na to, že či to nechcelo nejaký ako keby silnejší politický mandát, napríklad vysadiak Smeru, Petrovi Pellegrini, nech sa páči. Veď on podľa mňa aj bol, hej, naozaj preto hovorím, že to sú výhovorky Petra Pellegriniho, lebo všetky strany, aj SAS, aj KDH, aj my sme aj verejne deklarovali, že sme ochotní sa rozprávať o takejto štvorkoalícii, že nič nebráni. Boli to normálne aj týmto chcem aj oceniť, aj to predsedníctvo KDH, ktoré potom povedalo a zhodlo sa, že je ochotné rozprávať sa s Progresívnym Slovenskom, aj s Hlasom, aj s SAS o tejto štvorkoalícii, že tie dvere boli otvorené. To nebolo žiadna nejaká deklarácia alebo žiadne červené čiary tam neboli položené, že tu je nejaký problém. Všetko bolo otvorené, dostal aj Peter Pellegrini viaceré ponuky, ale on už v tom čase boli v Hlase zjavne rozhodnutí, že pôjdu so Smerom, tak ani na ne nereagoval a vlastne sa... Ako potom vnímate aj tie vyjadrenia napríklad aj Richarda Sulíka z pred dvoch dní, aj zo včera, že jednoducho ponuka mala prísť veľkorysejšia, že ste jednoducho mali ustúpiť z tých pozícií, ponúknuť mu ministerstvo vnútra? To už boli len nejakým spôsobom jeho mediálne prezentácie? Alebo... Áno, to však Richard Sulík aj trošku tým známy, že takto mediálne, že ono to nepomohlo, takto mediálne k tomu vyjednávaniu, ale ja si myslím, že reálne to vyjednávanie bolo úplne v poriadku a hovorím, v Hlase boli dávno rozhodnutí, toto by na tom nič nezmenilo. Pán Hajko, takisto člen, alebo respektíve pán Alojz Hlina, ktorý bol kedysi šéfom, predsedom KDH, dnes sa dostal na kandidátke Sasky do parlamentu, tak on aj otvorene cez svoj facebookový status aj zaútočil na vášho predsedu v súvislosti s tým, že si postavil dom, miliónovú haciendu a podľa neho je preto Milan Majerský vydierateľný zo strany Roberta Fica, naznačoval tam nejaké scenáre o nejakej možnej podpore potom ďalej. Ako si aj toto vysvetľujete? Nie sú toto potom tie prekážky dopredu, ktoré sa stávajú ešte predtým, ako sa vôbec idete k niečomu dohodnúť? Ja som, a teda aj my sme v KDH nepovažovali vyjadrenia pána Hlinu za reprezentatívne vyjadrenia strany Sloboda a Solidarita. To musím takto povedať. Tie jeho obvinenia, ktoré dal, tak my sme to dávno vysvetľovali, teraz to ani vysvetľovať ďalej nejdem. Bolo to aj v predvolebnej kampanii. Takže my sme napriek tomuto dokázali rokovať aj so Slobodou a Solidaritou. Hovorím, pokladám to za ojedinelý výrok jedného z poslancov z tejto strany. Dobre, takisto sa spýtam na váš postoj na KDH. To je ako keby taká večná otázka, ktorá sa diala v podstate už v roku 2006. Nechcem sa teraz vrácať do nejakých historických analógov, ale už vlastne vtedy tie sa čakalo na rozhodnutie predsedníctva KDH, či vtedy vstúpiť do vlády s Robertom Ficom, ktorú vtedy skladal Robert Fico. Ten medzičasom sa dohodol na postavení novej vlády s Mečiarom a so Slotom. A teraz ako keby tiež to tak bolo, že po voľbách ste ohlásili zvolanie Republikovej rady, myslím na 14. Samozrejme, predtým prebiehali nejaké rokovania, ale toto sa pýtam, lebo z hľadiska aj tých programových nastavení Hlas mal v programe, opakovali to vo všetkých reláciách pred voľbami a predpokladám, že si to asi budú dávať aj do programového vyhlásenia vlády, že chcú pre naštartovanie ekonomiky dať približne miliardu do samospráv, ktoré sa toľko peňazí sa do samospráv historicky pravdepodobne nikdy nedalo. KDH má takisto veľmi veľa starostov, čiže tuto ste možno mohli vidieť nejaký programový prienik, čiže tam ste preto nechceli nejak vstúpiť, alebo aké je rozloženie KDH? Radšej by sa videlo v tej koalícii, alebo či vám je bližšie PSK, bližšie Smer, bližšie Hlas, kde sa vlastne KDH nachádza? No, ja len zopakujem, že my sme proti tomu. Boli sme proti vstupu do vlády so Smerom. Bolo to rozhodnutie našich republikových orgánov. A keď hovoríme o nich, hovorím o predsedníctve, o rade, však divák nemusí poznať všetko, ako to funguje v KDH. Ale ja len poviem, že u nás fungujú tie veci tak, že nerozhoduje jednotlivec. A to predsedníctvo, ktoré sa vyjadrilo konkrétne, že ideme rokovať ďalej s Progresívnym Slovenskom a ďalšími stranami z možnej štvorkoalície, tak to predsedníctvo zasadlo niekoľko dní po voľbách. Takže to bolo veľmi rýchle. A ak by sme rokovali ďalej, tak vám garantujem, že teraz v sobotu 14.
septembra, oktobra celorepubliková rada, ktorá pozostáva zo stovky členov, tak by prišla tiež s konkrétnym záverom, ako budeme postupovať ďalej. Takže to by určite prišlo. A čo sa týka samospráv, myslím si, že oveľa dôležitejšie ako nejaké sľuby, že ideme nalievať nejaké obrovské peniaze do jednotlivých dedín, obcí, miest. Hej. Oveľa dôležitejšie je, že by sme sa rozhodli, že dáme tým samosprávam jasnú reč. To znamená, vaše daňové alebo vaše príjmy budú prikryté takouto perinou. Vytvoríme daňový mix. Presunieme na vás ďalšie kompetencie, presunieme na vás eurofondy. To všetko máme v programe. Takže sľuby typu, že dáme vám miliardu, tak to pokladám iba za sľuby. My sme mali fakt konkrétne riešenia a keby sme sa do tej vládnej koalície dostali, tak budeme presadzovať. Aké ste mali vy konkrétne riešenia, alebo čo malo obsahovať tú konkrétnu ponuku programovú teraz, ak by sa vám podarilo poskladať tú štvorkoalíciu? Čo tam bol ten leitmotív toho, čím ste to chceli stmeliť? Tak jednoznačne, hovorili sme to aj v kampani, bol celé to bolo postavené na tom kontraste minulosti voči budúcnosti. To, čo my sme ponúkali našej krajine, ale aj Petrovi Pellegrinimu, je, že poďme sa pozerať do budúcnosti. Poďme zo Slovenska vybudovať naozaj modernú európsku krajinu, kde funguje vzdelávanie, kde funguje zdravotníctvo, kde naša ekonomika rastie, kde je sloboda, kde sa mladí nie, že budú odchádzať, ale sa budú vracať, pretože naša krajina bude naozaj dobre fungujúca. A Peter Pellegrini si vybral minulosť. Pravdepodobne tam zvíťazili si vzťahy z minulosti, kamarátske, nekamarátske, to, čo všetko spolu zažili v hlase a povedali si, že jednoducho bude im lepšie. Koľko bolo takých stretnutí? Alebo povedzte mi to trošku, ma to tak zaujíma, že detaľnejšie, že jak to prebiehalo, boli to neformálne na úrovni, neviem, telefonátov alebo nejakých stretnutí. Ako to prebiehalo, lebo každý sa, áno, niekto sa na základe niečoho samozrejme rozhodne, ale ako to prebiehalo? Povedzte to nejak bližšie. Chápem, že asi vás zaujímajú takéto technické detaily. Podľa mňa to nie je podstatné, bolo samozrejme viacero osobných stretnutí, bolo telefón. To je normálny štandard, ako to, neviem, čo iné by sa dalo ako keby robiť, čiže prebiehali stretnutia. Naozaj aj v týchto voľbách sa ukázalo, že predsa len má výhodu ten, kto vyhrá. My sme to rozprávali aj vo voľbách, že je potrebné, alebo sme sa snažili, aby Progresívne Slovensko vyhralo, aby sme mohli skladať vládu, pretože ten, kto vyhrá, bude mať veľký náskok, pretože to môže naozaj organizovať, môže sa naozaj verejne stretávať, má poverenie od pani prezidentky, kdežto my sme aj to znižovalo naše šance, že to boli také neformálne stretnutia a že sme sa snažili niečo z toho vytvoriť. Takže aj v tomto mal Fico výhodu, samozrejme, čo sme aj my hovorili. Napriek tomu sme sa snažili, dali sme im podľa mňa veľmi dobrú ponuku a hlavne sme im dali ponuku vybrať si na tú budúcnosť naozaj. Aj asi by som povedal aj, že oveľa ťažšou robotou, aj politickou robotou, aby sa tu niečo začalo konečne budovať. A žiaľ, Peter Pellegrini hlas vybral proste tú jednoduchšiu cestu minulosti, to, na čo sú všetko zvyknutí. Veď sme to tu videli množstvo rokov dozadu, vieme, ako fungujú naše školy, ako funguje naše zdravotníctvo a oni si vybrali pokračovanie tohto marazmu. Áno, rozhodli sa tak, ako sa rozhodli. Ešte ma zaujíma, či ste dospeli k nejakému trebárs kľúču, pretože vieme, že máme teda 14 ministerstiev, pri trojkoalícii je nejaký kľúč delenia moci medzi tri strany, tu by to bolo delenie moci medzi štyri strany. Došli ste nejako ďaleko, že v hre boli pre koho asi aké ministerstva alebo aké posty? Viete čo, tým, že hlas sa pomerne rýchlo rozhodol, naozaj, že to bolo. Oni to oznámili síce teraz, ale zjavne to bolo rozhodnuté podľa mňa relatívne rýchlo po voľbách, že pôjdu so smerom. Takže až takto hlboko, samozrejme rôzne odkazy sa posúvali, že kto čo ako, ale reálne nedošlo naozaj na nejaké takéto rokovania, že by sa tam vymieniali ministri a podobne. Peter Pellegrini to relatívne rýchlo zarezal a vybral si smer. Pán Hajko? My máme samozrejme svoje priority, tú tvár si zachovávame spred volieb aj teraz po voľbách. To znamená, že máme rezorty, ktoré sledujeme špeciálne a to je najmä ten neutešený stav v zdravotníctve, školstve, sociálne veci, rodina a tak ďalej. To sú naše priority. Takže ak by boli spelí rokovania ďalej, tak sa určite zaujímame o tieto rezorty. My sme privítali a vyvinuli sme určitý tlak, aby,
aby Peter Pellegrini zobral premiérskú stoličku. A boli sme napríklad prichystaní aj na to, na takú alternatívu, že by sme obsadili post ministra vnútra. Ale hovorím, my sme si posty nedelili, ani by sme na to nenaliehali, pretože úplne prvá vec je zhodnúť sa na nejakom programe. To je základ. Keď sa zhodnete na programe, tak potom môžete hovoriť o personálnych veciach. Takto sme nikdy nepostupovali, takto by to vyzeralo. To, čo spravil Peter Pellegrini je, ja to poviem, že nevyužil túto príležitosť a on sa nedostal do vlády, nedostáva do vlády s Ficom, ale pod Fica. To je dôležité, to by som povedal, že pod, pretože to si musí uvedomiť, že bude Robert Fico dominantný. A druhá vec je, že tam budú mať poslancov, ktorí boli takedy u Mariana Kotlebu, extrémistov. Takže bude to veľmi zvláštna vláda. Je to jeho rozhodnutie, skutočne on to má v rukách. Rozhodol sa, my tým pádom ideme do opozície a budeme sa snažiť... Dobre, idete do opozície, samozrejme, kto sa ako rozhodol, je jeho vec. Idete teda do opozície, samozrejme, tým pádom podiel na moci je nejaký, ale môže samozrejme, alebo respektíve úlohou, prioritnou úlohou opozície kontrolovať výkon verejnej moci, čiže strany vládnej koalície. Pán Hajko, chcem sa vás spýtať, ale na základe aj tohto, že naozaj KDH bolo v podstate kúsok od toho, aby sa mohlo stať členom vládnej koalície, ale ponuku so Smerom, však ste toto aj tu povedali, ste odmietli, druhá varianta sa nepodarila zrealizovať. Ako teraz budete ďalej fungovať v rámci opozície? Samostatne budete hľadať nejaké spojenectvá, alebo ako ďalej? No, to je údelom každej opozičnej politickej strany v parlamente, že kontroluje, ako ste hovorili, to, čo robia väčšinou vládni poslanci. Bude mať samozrejme svoje vlastné iniciatívy a budeme v rámci opozície, v rámci ostatných strán skúmať možnosti alebo možno aj postupovať niektorých prípadov spoločne. Ste ako postup, ako klub jednotný, nie je tam žiadna výčitka, napríklad, že ste odmietli ponuku ísť so Smerom do vládnej koalície, držíte ako za jedného? Nie, je to v poriadku, klub je jednotný. A myslím, keď sa pýtate, že aká bude práca v opozícii, no to veľmi rýchlo ukáže jedno z prvých rokovaní, ktoré sa bude venovať štátnemu rozpočtu. My skutočne potrebujeme veľmi súrne prijať štátny rozpočet a tam sa už ukáže, že kto, s akými a akými konštruktívnymi návrhmi prichádza. My máme svoje návrhy, pochopiteľne. Pán Druban, takisto PSK, tým pádom pobyt v opozícii. Richard Sulík povedal, že samozrejme je vám ako váš spojenec nejakým spôsobom najbližšie. Je tam ale samozrejme Igor Matovič, je tam KDH. Čiže ako ďalej teraz s PSK-om? Pozrite sa, Progresívne Slovensko už raz dokázalo, že aj keď je vo veľmi nevýhodnej alebo zlej pozícii, ako bola aj po tých parlamentných voľbách 2020, keď sme sa nedostali do parlamentu, a skončili sme nakoniec s 18%. A tak to isté vám garantujem, že sa stane aj teraz, že my budeme ešte oveľa silnejší, a ako sme teraz. Budeme robiť tvrdú, poriadnu, konštruktívnu opozičnú politiku. Máme aj veľký klub, vieme zvolávať sami mimoriadne schôdze. Budeme všetky zákonné prostriedky využívať naplno, aby sme túto vládu kontrolovali a naopak, aby sme aj ľuďom ukazovali, že stále je tu nejaká alternatíva. A či už v riadnom období, alebo aj táto vláda nevydrží, lebo to tiež málo kto ukazuje, že to není úplne veľká väčšina, ktorú tu Fico zložil. On sám častokrát ho rozprával o zlepencoch, ale ja som to dnes počítal. Sice urobili trojkoalíciu, ale tam je 7 rôznych strán v tejto vláde, keď si napočítate aj tie, ktoré sa dostali na SNS, aj s Hlasom, tam bola ešte bývalá Dobrá voľba a podobne. Takže 7 takýchto subjektov, to vôbec nie je nejaká istá pevná koalícia, majú len 4 poslancov, aby mali parlamentnú väčšinu. My budeme robiť všetko preto, aby sme presadzovali naše myšlienky a naše videnie sveta, predovšetkým preto, aby tu Slovensko malo budúcnosť. Áno? No, čo sa nás týka, tak ja si myslím, že Slovensko potrebuje vládu a potrebuje pomerne stabilnú vládu, pretože ozaj prichádzame do obdobia, ktoré bude veľmi ťažké. Týka sa to verejných financií, týka sa to tej žalostnej situácie napríklad v zdravotníctve. Vidíme, že Európska únia ide do recesie. Bude potrebné riešiť veľmi veľa problémov. Takže opakujem, my sa budeme snažiť, aby tieto problémy nejakým spôsobom tá vláda vedela riešiť. Ale to neznamená na druhej strane, že nebudeme predkladať vlastné návrhy. My chceme pôsobiť tej opozícii tak, je to podobné ako v prípade Progresívneho Slovenska, aby sme sa o 4 roky
vo voľbách dostali opäť do parlamentu a s oveľa silnejším mandátom. Hovorím, máme program, máme vlastne najrozsiahlejší program zo všetkých politických strán, čo bol pred voľbami. Máme veľmi konkrétne predstavy, čo ako robiť. Budeme sa to snažiť presadzovať, ale hovorím, že Slovensko za každých podmienok, ktoré teraz prídu, tak potrebuje stabilnú vládu aspoň na určitý čas. Napríklad poviem, že bolo by veľmi zle, ak by Slovensko nastúpilo od začiatku nového roka do rozpočtového provizoria. Posledná otázka, pani. Peter Pellegrini sa bude uchádzať pravdepodobne o post predsedu parlamentu. Bude mať vašu dôveru? Domy si určite preberieme na klube, ako sa budeme si aj teraz tvoriť ešte celú našu stratégiu opozičnej politiky, ale hovorím, že my budeme veľmi tvrdá opozícia a z toho sa to dá vyčítať. Pán Hajko? Ja môžem povedať to isté. Pochopiteľne bude záležať na tom, že ako tá vláda bude vyzerať a aký predloží program. To je zjavné. Ale podľa toho môžete súdiť, že ako sme sa stávali k vládnutiu spolu s Robertom Ficom odmietavo, tak je dosť pravdepodobné, že to vyjadríme aj pri hlasovaní o dôvere vlády. Ešte predsa len doplňujúca otázka. Ak by vám bola ponúknutá stolička podpredsedu parlamentu, prípadne predsedov niektorých výborov, budete sa uchádzať o takéto pozície? Býva to dobrým zvykom, že vládna koalícia ponúka aj takéto posty? Tak my sme si vedomí, že stoličku podpredsedu parlamentu dostáva najsilnejšia opozičná strana, je nám to jasné. Ale ak by takáto ponuka prišla, tak určite ju vieme realizovať a týka sa to aj šéfov výborov. Pán Truban? Presne tak, jak pán Hajko povedal, my budeme ešte sedieť a uvidíme, aké všetky posty v parlamente sa budú dať obsadiť a budeme sa presne o ne snažiť, aby boli rovnomerne aj opozične zastúpené, aby sa fakt tá opozičná politika čo najviac a najlepšie dala robiť. Je ešte skoro na otázku, že či ste už uvažovali o tom, kto by mohol byť váš nominant na podpredsedu parlamentu? To sme ešte vôbec nerozobrali. My sme všetku snahu dávali do toho teraz, aby naozaj aspoň tá malinká šanca, že vznikne nejaká iná koalícia ako tá, ktorá vznikla. A až teraz sa začneme zaoberať reálne tým, ako pokračovať ďalej. Páni, veľmi pekne ďakujem, že ste boli hostiami relácie Téma. Super, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo. Pekný deň. Sledujte Tému aj zajtra v pravidelnom čase o 12:30. Pekný deň.